Předvečer svátku svatého Mikuláša uspořádala Holická základná umělecká škola v kulturno-osvětovém centre Mikulášku besiedku. Hlavná postava láskavého a štědrého světca spolu s anjelom a čertom nemohli samozřejmě na tomto koncertě chýbať. Děti si pre túto vzácnu trojicu, ale aj pre všetkých rodičov, starých rodičov, príbuzných či kamarátov pripravili darček v podobe hudobných a speváckých vystúpení. V programe vystúpilo 22 účinkujúcich z radov začínajúcich žiakov základnej umeleckej školy a aj starších spolužiakov. Každé vystúpenie bolo odmenené zaslúženým potleskom a sladkým darčekom od Mikuláša. Určite bol nadšený aj z básničiek či pesničiek tých detičiek, ktoré sa smelo postavili pred mikrofón. Mikulášku, dobrý zvíčku, modlím sa ti, modlivičku, skôr tu svoj. Na záver patrilo pódium aj odvážnym rodičom, ktorí taktiež predviedli publiku svoj talent. O tom, že Mikuláska besiedka je obľúbené podujatie, svedčili aj zaplnené priestory centra do posledného miesta. Tohtoročné holícke Vianoce teda oficiálne začali a my sa môžeme tešiť na ďalšie umelecké vystúpenia.